Dneska stará mama kosí touto kosačkou. Patriot! Poháňaná 40 V litiovou technológiou. Vieš, ako sa štartuje? Neviem. Toto zatlačíš, zatlač. A toto potiahne druhou rukou. Toto? Nie, to musíš mať zatlačené a toto potiahneš. Je aj toto oranžové. Zatlačené a teraz to už beží, hej? Už to beží. Musíš to držať potom, dobre? Všetko stále držať pri Nie len toto. kosení? Toto len zatlačíš, to je štart. No. A potiahneš. A toto toto musíš budeš držať. pustiť a toto držíš. Keď to pustíš, A zhasne veď to. nejde nič. Bo nemáš baterku, baterka je tu. 40 V technológia. A 40 Ah batéria. Tak s ňou vložíme dnu. Tešíš sa na to? Čože? Tešíš sa na to? Hrozný. Ľahká kosačka Patriot, ktorú zvládne aj dôchodca. A dáma. Chodí.